AFC. Zajtra Dolný Kubín privíta Trebišov doma, Malženice zase Petržalku. Teraz Portugalian dáva na 2-0. Považská Bystrica vstúpila do druhého polčasu výborne, ale prvú veľkú príležitosť mali domáci a naložili si druholigovej príslušnosti. Ešte raz Atach a jeho lopta Zemko. Len sledoval, ako si Portugalian jednoducho poradil so Slavomírom Pagáčom a takisto aj s Marekom Teplanom. Káva Ľudovítovi Pápovi. A pozor na Andriho Avrilenka, ktorý získava loptu. Hráť môže Portugalian! Abraham pod nohy Ľudovíta Pápa. No a Spišská Nová Ves ide do vedenia. Akcia, ktorú začal Andrej Avrilenko, ako som po zhybu jeho šprintu. No a Portugalian šikovne popod nohy Ľudovíta Pápa. Pozrieme sa na to ešte raz. Našiel ten voľný priestor a Páp zareagovať nedokázal. Spišská Nová Ves, Slavoj Trebišov. Riskantná rozohrávka Malženíca, môžu za to pikať. Toto je dravý Kamil Zekucia, ktorý sa tlačí pred bránou. Otvára skóre dnešného posledného zápasu Spišskej Novej Vsi na domácom ihrisku. Ešte raz predchádzala tomu celému nepresnosť v rozohrávke hosťujúceho tímu. Celého toho využil Kamil Zekucia. Prišiel priamo na bránu. To bolo základom toho úspechu. Následne odrazená lopta, ktorá sa už Oliverovi Rusnákovi nepodarí. Nakrátko z Portugalajom. Však na Portugalajana. Si dokázal obohrať Karhana. Jeho strelecký pokus a Vasil ho musel vytláčať na žrtku. Urej to už na hracej ploche nestihol. Zahrávať sa teda bude ďalší rohový kop. Aj v tejto disciplíne Spišiaci jednoznačne vedú v prvom polčase. Podobne tak aj v strelách na bránu. A toto bol... No, ten zápas by sa zrejme vyvíjal úplne inak. Teraz Portugalian oklamal Zemka opäť.